Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Jiří Orten bol český maliar. Nie, básnik. Kuba, Amerika. Clinton, Dalaj Lama, Francúzska revolúcia, 1789 začala, že 10 rokov, dáme nápovedu, áno. Chile Ečko. Jaj. Chile je Fko. To som mohol vedieť. Lancia Taliansko. Ečko. Babička Božena Nemcová. 8, 3, 4, 7, 4. Má význam tá veľkosť tých písmen asi nie. 8, 3, 4. Som bol akože 83, 47, 44, 35, 22. Už súčet 83, 11, 9, 8, 8. Neviem, čo to je. Sú nukleové bázy. Lucifer Karel Hežmanek. Najmenšie číslo 3, 3, 3. Keď to dám do kopy, budú dve zelené. To je tu. Skali to malo byť. Engel a Murian. Modrá, červená, to je fialová. Farba 1, tá pokrývka je väčšia, to je 2, hviezda 3, strom 4, toto 5, 6, minimálne 6, je to presne 6. Trojuholník, štvorec má 10, toto malo mať 9. Šumava. Kde sa tam tretiaľ vznikli? Kde sa tam prvom? Na hrubé vreco, hrubá záplata. Hrubá 11. Čekrát 5 je 20. 6 uvoľník, 6.
Excalibur. Arkansas Little Rock. Malibu. Zalbarnaporta. 52 zátopek. Lubra. Merlin. Silver 112. Hawking. Nie. Einstein. Vzniku republiky. Šiktanec.